Dostal sa ku mne recept na takéto domáce klobásky. No a teraz už sú konečne hotové, tak sa poďte pozrieť, ako som ich pripravoval. Z bôčiku som odrezal všetky kosti a chrupavky. Potom som z bôčiku odrezal kožu, bravčový bôčik som narezal na tak veľké kúsky, aby sa mi zmestili do mlynčeka na mäso. No a teraz som z pliecka poodrezoval všetky šlachy, ktoré na ňom ostali po spracovaní u mesiara. A bravčové pliecko som tiež nakrájal na tak veľké kusy, aby sa zmestili do mlynčeka na mäso. Navážil som kuchynskú soľ a pragandu. Takisto som navážil aj paprikovú klobásovú zmes. Bravčový bôčik som namlel na šajbe s priemerom dier 2 mm. V mlynčeku na mäso som vymenil šajby. Bravčové pliecko som namlel na šajbe s priemerom dier 10 mm. Namleté bravčové pliecko a bôčik som spolu premiešal. K mäsu som pridal namiešanú kuchynskú soľ a pragandu a paprikovú zmes na klobásy. Všetko som spolu dôkladne premiešal. Prepravku s klobásovou zmesou som prekryl potravinárskou fóliou a dal som ju do chladu odležať na 24 hodín. Po 24 hodinách som klobásovú zmes naplnil do narážačky. Musíte narážačku naplniť naozaj natesno, aby ste v nej nemali vzduchové bubliny.
Do hrotu narážačky som natlačil klobásovú zmes a na hrot som natiahol pripravené bravčové črievka, ktoré som mal namočené vo vlažnej vode asi 2 hodiny. Na konci črievka som urobil uzlík. Potom som do črievka cez narážačku natlačil pripravenú klobásovú zmes. Palcom som si určil dĺžku klobásky, akú som chcel mať. Odrezal som koniec črievka. Urobil som na ňom uzlík. A klobásky som trochu zatočil, aby sa spevnili. A takto som postupne naplnil všetku klobásovú zmes do pripravených črievok. Klobásy som potom na 24 hodín odložil do špajzy, aby sa osušili. Udiareň som rozohrial na 20 stupňov Celzia. Klobásky som zavesil do rozohriatej udiarne. Zapálil som štiepku v dymboxe a na dymboxe som nastavil slabší prietok dymu. No a teraz som klobásky údil 3 dní za sebou. Vždy to prebiehalo následovne. 12 hodín sa údili a ďalších 12 hodín len tak viseli v údiarni. No a takto vyzerajú klobásky po 3 dňoch údenia. Vyúdené klobásky som zavesil do chladnej a vetranej špajzy, kde sa sušili 3 týždne. No a po 3 týždňoch prišiel čas na ochutnávku. Klobásy na reze vyzerajú výborne a poviem vám, že aj výborne chutia. No ak vyskúšate urobiť domáce klobásky podľa tohto receptu, dajte mi vedieť, ako sa vám podarili. A nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.